Dobrý den, jmenuji se Anna Kačabová a vítám vás u dalšího dílu pořadu Podnikavost na ostro, kterým zaostříme vaši pozornost na téma podnikavosti jako klíčové kompetence pro budoucnost a zároveň podnikavost nasvítíme ostrým světlem, které nám nabízí dostupná data. Pojďme společně odhalit, proč je podnikavost mnohem víc než jen slovo. Přejeme vám příjemný poslech a ostrý zvuk. Dnešní milou hostkou našeho podcastu Podnikavost na ostro je Terézia Mihlovič-Lukáčová. Terézia je slovenská inovátorka ve vzdělávání, je spoluzakladatelkou a CEO vzdělávací organizace DASATO, která nabízí například roční program DASATO Akademie, středoškolský inkubátor DASATO Idealab, anebo rozvíjí učitele skrze project-based learning v různých regionech Slovenska. Kromě toho spolu založila platformu Growni.sk, která propojuje lidi a organizace s cílem zlepšovat Slovensko a působí v organizaci EduValue, která spojuje organizace ve vzdělávání. Inspirace pro inovace ve vzdělávání získala během studia na gymnáziu v dánském Silkeborgu, kde si všimla rozdílů mezi slovenským a dánským školstvím. Vystudovala obor technologie otevřené společnosti a edukačních inovací na Tallinnské univerzitě. V roce 2023 byla zařazena do žebříčku Forbes 30 pod 30 v kategorii sociálních inovátorů a veřejné správy. Terézia je také aktivní mentorkou na platformě Growni.sk, kde nabízí podporu v oblastech vzdělávání, inovací, projektového řízení a sociálních inovací. Jejím cílem je inovovat vzdělávání na Slovensku, rozvíjet dovednosti pro 21. století a připravovat mladé lidi na budoucnost. Vítejte, Terézie. Těší mě velmi. Děkuji za pozvání. Než zaměříme pozornost na nějaká důležitá čísla, kterými odstartujeme tu diskuzi, tak mi dovolte takové dvě trošku osobnější otázky, aby jsme poznali Terézii a taky její vztah k podnikavosti. Terézia, co je pro vás podnikavost? Jak byste ji popsala? Co se vám vybaví, když se řekne slovo podnikavost? Za mňa častokrát sa podnikavosť ako keby mýli s podnikaním samotným a to aj skrz Slovensko a myslím, že v Česku to máte veľmi podobne. Tu skúsenosť podnikateľov z 90. rokov je častokrát veľmi tabuizované, preto o mnoho radšej používam termín podnikavosti, ktorý pre mňa práve znamená skôr také synonymum k angažovanosti. Byť aktívny, nebáť sa, inovovať veci, snažiť sa veci zlepšovať vo svojom okolí a či už sa z toho vytvorí nejaký startup alebo nejaké podnikanie, ktoré prináša teda aj tú ekonomickú hodnotu do spoločnosti, alebo práve z toho sa vytvorí nejaká tzv. Sociálna inovácia, ktorá zlepšuje niečo v tom verejnom prostredí, tak za mňa je jedno aj druhé podnikavosť. Děkuju, tak to je krásně shrnuté, co to podnikavost vlastně je. Máme úplně stejný problém v Česku, že taky se často zaměňuje podnikavost s podnikáním a snažíme se ty dva termíny velmi jasně oddělovat a definovat, že podnikavost je vlastně širší kompetence a může vyústit v podnikání, ale nemusí. A druhá otázka víc osobnějšího rázu je, jestli vnímáte nějaký váš osobní moment ve vašem životě, ať už v dětství nebo už pak v mladším dospělém věku, kdy jste něco podnikla na vlastní pěst s dobrým úmyslem a co vám to dalo? Třeba se to nepovedlo nebo se to povedlo, ale vlastně nějaký ten první okamžik, většinou to bývá fakt v dětství, kdy jste se rozhodla, že něco uděláte na vlastní pěst a jaký to mělo konsekvence. Ďakujem veľmi pekne. Ja pochádzam z malej obce, čiže tam je tej podnikavosti až vo všetkom, čo si viete predstaviť, cez sadenie a vyurávanie zemiakov a podobných aktivít, to len tak na odľahčenie. Ale čo sa týka nejakej mojej podnikavosti, vždy ma zaujímali veci okolo a veľmi som nemala rada, keď sa na niečo povedalo, že sa to nedá, preto aj veľmi sa teším z toho nášho názvu organizácie, že dá sa to. Razím taktiku toho, že ak niečo nejde dverami, tak to neznamená, že o rok to nepôjde oknom a tie veci sa nedajú zlepšovať k lepšiemu. Ale teda, čo sa týka konkrétnych vecí, tak práve naša škola v obci, a teda aj škôlka, veľmi podporovali podnikavosť takých vecí, že sme mali súťaže ohľadom tvorby kostýmov z nejakých ekologických materiálov, alebo sme chodili na rôzne celoslovenské súťaže, či už športové, alebo nejaké umelecké, kreatívne. A tam ako keby podprahovo sme rozvíjali tímovosť, tvorbu niečoho kreatívneho, prezentáciu, postaviť sa na pódium a naozaj v mladom veku niečo realizovať. A to je za mňa ten benefit ako keby malej školy, ktorá ponúka tým študentom o mnoho väčšie nejaké možnosti a hlavne chuť učiteľov podporovať v nás takúto nejakú podnikavosť a chodiť s nami na tie súťaže. A konkrétne pri mne, tak
keď som bola tínedžierka, tak veľmi ma bavilo prerábať staré rifle na nové. Myslela som si, že to bude veľmi unikátny podnikateľský plán a nápad, lebo každý bude mať unikátne rifle a teda doma každý z nás máme v skrine rifle, ktoré už neoblečieme alebo ktoré už sú staršie a chceli by sme ich nejako inovovať. Ale potom som prišla na to, koľko času by som musela stráviť s prerábaním tých jedných riflí a nedostala som to žiaľ do takého momentu, kedy by sa to nejak dalo automatizovať, takže som z tohto nápadu potom upustila. Děkuju, takže inovované rifle, neboli český džíny. Presne tak. Díky za to. A teď už pojďme k nějakým zajímavým číslům. A to nejdůležitější, nejzajímavější číslo, které jsem vybrala, byť to není číslo z nějakého v tuhle chvíli výzkumu, ale vlastně tak trošku je číslo ne úplně nízké a je to číslo 14 442. Což je počet uživatelů online portálu Grouni.sk, který propojuje mladé a pomáhá jim třeba najít zajímavé stáže, pomáhá studentům s mentoringem a vzděláváním. Což je vlastně jeden z vašich počinů. A moje první otázka je, co vás vůbec přivedlo k založení Dasato a Grouni.sk? Co byl ten hlavní popud a jaké mezery ve vzdělávání jste těmahle aktivitama chtěla vyplnit? Ďakujem. Predtým Dasato sa volalo iAmbitions ako organizácia, ale je to rovnaká organizácia, len teda už s vynoveným dvojročným názvom. A my sme organizáciu iAmbitions, teda dnes Dasato založili ešte počas strednej školy. A tam ten impuls naozaj bol taký, že rovnako ako aj ja, rovnako x mladých ľudí vychádzal zo stredných škôl bez ohľadu na to, že by naozaj na 100% vedeli, čomu sa chcú po tej strednej škole venovať. Išli študovať na vysokú školu, lebo je to stále v našej spoločnosti ako keby to bežné, čo očakávajú od nás rodičia a tak ďalej. Ale vyberali si tú vysokú školu bez ohľadu na to, čo nás samotných bavilo, čo sú naše silné stránky. Samozrejme na slovenských školách sú školskí psychológovia, ale väčšinou je to naozaj jeden človek so skráteným úväzkom na stovky študentov, ktorý nemá šancu ich poznať do hĺbky. Možno s nimi urobiť nejaký test, ale to je všetko. A možno pár tých študentov dostane ako keby tú väčšiu podporu, či už od rodiny, alebo či už od nejakého učiteľa svojho okolia. A ten študent nemá ako keby ani kde si otestovať, že či to, čo idem študovať, alebo to, čo idem robiť po tej strednej škole, ma naozaj baví a naplňa a je to, akými krokmi sa chcem ďalej posúvať. A z toho príkladu mojej teda polročnej skúsenosti na strednej škole v Dánsku som videla, ako sa to dá a že práve tam tá podpora a to prepojenie tej teórie zo školy s praxou vie byť pomerne intenzívna a vďaka tej praktickej skúsenosti ten študent vie povedať o mnoho lepšie, že toto je nejaká oblasť, ku ktorej chcem ďalej inklinovať, čo chcem ďalej či už študovať alebo vytvárať nejaký svoj projekt alebo ísť rovno na trh práce a pracovať. Čiže chceli sme vytvoriť na Slovensku niečo v regiónoch, ktorých by tým mladým ľuďom pomohlo viac sa definovať, nájsť svoje silné stránky, zistiť, čo ich baví, naplňať, čo im dáva v budúcnosti zmysel. A vytvorili sme sériu pár workshopov na strednej škole mojej alma mater v Dubnici nad Váhom. A čo nás veľmi prekvapilo, jednak je to naozaj že veľká podpora vtedy riaditeľky, ktorá nám povedala, že veď choďte do toho a skúste to, hoci sme boli mladí, neskúsení ľudia. A zároveň množstvo prihlášok, ktoré nám začali chodiť z celého Slovenska. Čo sme ani neočakávali, lebo mal to byť pôvodne program čisto len pre naše gymnázium. Začali sa k nám hlásiť študenti z Bratislavy, z Oravy a z iných častí a kútov Slovenska, čo naozaj pre ako keby slovenské iné mesto je veľmi významné, keď niekto z Bratislavy teda cestuje naopak, že sa to trochu obráti tá karta. A vtedy ja som osobne pochopila, že toto je pre mňa aj ten môj životný zmysel, ktorému sa chcem venovať, keď tí študenti chodili za nami s tým, že prvýkrát v živote majú pocit, že sa učia a ich to aj baví a že vedia, prečo tieto veci vykonávajú, prepájajú to s praxou a práve tú teóriu vedia aplikovať do niečoho reálneho. Takže to bolo ako keby to prečo. Skúsiť urobiť niečo malé, možno neodchádzať do zahraničia bez toho, aby sme niečo neskúsili, ale pomôcť rovnakým terkám, ako som ja vtedy bola, len boli o rok, 2, 3 mladší. A sama som sa cestou našla a sama sa rozhodla, že teda nechcem cestovať do zahraničia, ale chcem pomáhať Slovensku. No a potom, čo sa týka Grovni, tak to bola presne situácia, ktorú si dodnes pamätám. Začala byť pandémia COVID-19 a všetci sme boli naozaj trochu zdrvení tým, ako to bude celé vyzerať. Tie naše aktivity už vtedy, ktoré bežali s našimi študentmi, sme pomerne jednoducho vedeli pretransformovať do online.
čo nebolo ideálne, ale bola to nejaká alternatíva, aby stále zostali v tom vzdelávacom našom procese, aby sa stále prepájali s firmami, organizáciami a podobne. Ale zároveň na Slovensku boli tisíce mladých ľudí, ktorí žiaľ nemali teraz možnosť sa do ničoho zapojiť a prišli o takúto možnosť, či už chodiť na verejné diskusie, na nejaké verejné workshopy, aspoň trošku sa angažovať. Tak sme si povedali, že vlastne na Slovensku dlhodobo bez ohľadu na COVID, nie-COVID chýba nejaká platforma, kde tí mladí ľudia vedia nájsť takéto príležitosti z hociakej obce, z hociakého mesta. A možno aj pre tých, ktorí sa nechcú angažovať v nejakých komplexných rozvojových programoch, ako je dá sa to Junior Achievement, ktorý ste aj vyspomínali, The Duke of Edinburgh a tak ďalej, ktorý máte aj vy v Česku, tak je veľká skupina mladých ľudí, ktorí sa chcú rozvíjať cez nejaké krátkodobejšie aktivity a práve preto sme teda vytvorili takúto online platformu, ktorá je o mnoho širšia ako potom už tie naše fyzické aktivity, ktoré robíme. Děkuju. Zase to zkusím vtáhnout nějakým číslům. Teď myslím, že je docela dobrá příležitost je říct. Jsou to čísla, která vyšla z výzkumu, které už jsou o něco starší, ale nemyslím si, že by se ta situace nějak zásadně měnila. Je to výzkum, který probíhal v Česku a na Slovensku v letech 2021 a 2023, který se nějak snažil zjistit motivaci k podnikání, respektive míru podnikavosti českých a slovenských středoškoláků. A kromě toho ale se také ptal vlastně těch studentů na to, jaký by preferovali způsob učení. A v Česku i na Slovensku ty výsledky jsou velmi podobné. Je to kolem 60%, v Česku 61% a na Slovensku 59% studentů zmiňovalo, že nejvíc preferují způsob učení formou společné diskuze a nějaké vlastně jako otevřené diskuze. A proč to zmiňuji? Zase kolem těch 60, v Česku je to 55, na Slovensku 58% studentů velmi volalo potom, aby se jejich studium propojilo s praxí maximálně. Což je vlastně to, co vy se snažíte prostřednictvím vašich aktivit usnadnit těm studentům, aby se propojili s praxí. A pak ještě je zajímavý bod tady v tom výzkumu, že velká většina studentů, ať už českých nebo slovenských středoškoláků, neměla zkušenost s prezentací vlastního projektu. S nějakou veřejnou prezentací vlastního projektu, což je vlastně nějaký jako docela důležitý předpoklad pro to, aby vůbec si začali věřit a vlastně si právě i nastartovali nějakou víru v to, že dokážou ty věci měnit kolem sebe a něco vlastního vytvořit. Tak to je jenom pro kontext toho českého a slovenského vzdělávacího systému, že si myslím, že inovovat je potřeba na obou stranách. A jestli to vrátím zase k tomu vašemu projektu. To znamená, chápu to správně tak, že ta platforma Growni.sk, kde v tuhle chvíli je přes 14 000 uživatelů, vlastně propojuje právě tu praxi s tím studiem. Říkám to správně. Jak to přesně funguje? Aby jsme si to dokázali představit. Presne tak. Growni koniec koncov nie je len pre mladých ľudí. Mali sme veľmi pekný príklad jednej pani, ktorá má po 50-ke, nebudem menovať, ale teda sa nám ozvala s tým, že ona by chcela zmeniť kariéru a našla si cez Growni mentorku, ktorá práve pôsobí v tej oblasti, ktorej ona by sa chcela do budúcna venovať. Mali pár online stretnutí a na základe naozaj toho tá daná pani nabrala guráž alebo teda motiváciu prihlásiť sa na nejaké nové pracovné príležitosti v tej oblasti, ktoré ju viac lákali. Takže to je len ako keby taká prvá časť, ktorej sa veľmi tešíme. A ten cieľ Growni je práve, ako som spomenula predtým, prinášať taký väčší rozsah príležitostí a robíme to v takých nosných 5 kategóriách. Jednak je to časť spomínaného mentoringu, kde ten mentoring prebieha online. To znamená, že kdokoľvek sa vie stať mentorom, samozrejme my tam máme nejaký v pozadí potom checking aj tých ľudí, aj charakteru a etickosti a tak ďalej. Ale jednoducho kdokoľvek, či študent, ktorý chce pomáhať študentovi, sa môže stať mentor alebo riaditeľ nejakej firmy, naozaj, že tam ako keby nezáleží na tej seniorite. Častokrát sa nám práve stáva, že tí mladší ľudia skôr chcú mať za mentora niekoho, kto im je bližší, hlavne ak riešia otázku nejakej budúcej kariéry alebo školy a podobne. Ďalšou časťou je práve časť vzdelávania, kde mladí ľudia, kde to aj dospelí, vedia nájsť rôzne príležitosti, ako som spomínala, či už z tých našich ďalších organizácií, či už sú to rôzne jednorazové workshopy, až po nejaké komplexné programy, do ktorých sa musia prihlásiť, vyplniť nejakú prihlášku a podobne. Treťou časťou je práve dobrovoľníctvo, kde tam majú ľudia možnosť nájsť príležitosti aj práve takého toho manuálneho dobrovoľníctva. Chcem si vypnúť hlavu a ísť sadiť stromčeky. Až po také expertné dobrovoľníctvo, kde som seniorný marketér alebo juniorný marketér a chcem pomôcť nejakej neziskovej organizácii alebo nejakému projektu v tom, čo ja ovládam, aby sa posunuli ďalej.
Na to práve tak akože najväčšou časťou je práve časť pracovná, kde vedia či už mladí ľudia nájsť rôzne stáže a stážistické príležitosti, alebo hoci kto vie tam nájsť rôzne pracovné príležitosti, kde práve tam nám záleží na dopade tej pracovnej príležitosti. Čiže nie sú tam všetky pracovné možnosti na trhu, a sú tam práve také tie, ktoré inovujú tú spoločnosť, posúvajú ďalej a tak ďalej. A keď som spomenula tú 5. časť, tak to je taká časť s veľkým potenciálom, nazývame ju seba poznanie a je preto aj najnáročnejšia, kde sa snažíme cez rôzne assessmenty pomáhať ľuďom, aby viac sa vedeli zadefinovať v tom, čo ich baví a na základe teda nejakého testu a assessmentu potom vedeli získať príležitosti napasované na mieru. Aby poznali svoje zdroje, svoje silné stránky. Já to zdroje zmiňuji, protože my vždycky, nebo v Česku se snažíme slovo podnikavost osvětovat a vždycky se snažíme ho vysvětlovat prostřednictvím něčeho, co se jmenuje Entrecomp, což je evropský rámec, který tu podnikavost nějak definuje jako takovou 3stupňovou cestu a zdroje jsou druhý krok na té cestě. To znamená, že jsem si vědom svých silných stránek. Já to vždycky, když jde o podnikavost, opakuju, že to je velmi důležitý krok v tom, jak se na tu cestu podnikavosti vydat, že vlastně vím, co ve mně je a uvědomuji si zároveň to, co ve mně není a to, co ve mně není, si hledám kolem sebe. Ať už s tím, že si sestavuju tým, anebo si hledám nějakou jinou pomoc. No a dá se to, respektive dá se to Idealab funguje jak? Co si pod tím máme představit? Dá sa to, je čisto organizácia zameraná na stredoškolákov v jednotlivých regiónoch Slovenska a tam už si môžete predstaviť konkrétne programy, či už sú to onlineové programy alebo offlineové, ktoré majú nejakú periódu v čase, čiže nie je to len, že kedykoľvek prídem na platformu a aplikujem sa o mentora, ale je to viac štrukturované v čase. A keď ste spomenuli práve Dá sa to Idealab, je to nový program, ktorý sme spustili minulý rok a ten sa zameriava práve na tvorbu vlastných projektov a stredoškolákov. Je to tzv. Stredoškolský inkubátor nápadov, kde tí študenti zažijú si aj nejaký bootcamp, kde teda získajú svojich mentorov, prvýkrát prezentujú svoj pitch deck, ako sa to v tej startupovej terminológii nazýva. Následne sú súčasťou 3-mesačného inkubátora, kde majú rôzne workshopy, či už zamerané na definíciu biznis plánu, prezentačné zručnosti, kreativitu, získavanie nejakej investície. Či už pri tých social impactových projektoch sa viac pozeráme napríklad aj na nejaké granty alebo crowdfunding, pri tých startupových viac teda už naozaj na získanie nejakého investora. No až potom, že majú teda finálny demo day, kde teda prezentujú svoje už teda tie finálne vypracované pitch decky za pomoci svojich mentorov, ktorí sú naozaj významní podnikatelia v rámci Slovenska a potom teda tie najlepšie týmy získajú či už finančnú odmenu alebo potom nejakú nefinančnú odmenu, ktorá ich ale pomôže ďalej rozvíjať ten svoj vlastný projekt. Takže to je čisto zamerané na rozvoj nápadov, či už tých social impactových alebo práve tých startupových. Teda jestli jsem to správně pochopila a nazřela, je to tak, že to je vlastně relativně dlouhodobá práce s těmi středoškoláky v řádu měsíců několika, což ano. Dovoluje to, že to není jenom nějaký jeden vstup do života toho středoškoláka, ale vlastně se s ním pracuje dlouhodobě, což je podle mě hrozně moc důležitý. To, když tak vás pak ještě nechám komentovat. Moje otázka v tuhle chvíli je, hlásí se vám střední školy do toho programu? Je to tak, že vlastně čekáte na to, až se vám ty školy přihlásí, nebo aktivně ty školy a středoškoláky oslavujete? Všetky programy, ktoré máme, tak si vyžadujú motiváciu toho konkrétneho študenta. Čiže my oslovujeme školy práve preto, že tam tí stredoškoláci sú, čiže realizujeme aj rôzne interaktívne workshopy priamo na školách zadarmo pre školy, ale z tých ako keby študentov sa prihlásila nejaká časť a potom ten študent sa už prihlási či už do nášho programu Dá sa to Idealab alebo Dá sa to Academy. Dá sa to Idealab v skratke je o tom, mám svoj nápad, mám svoj projekt, chcem na ňom pracovať. Dá sa to Akadémie o tom, že chcem rozvíjať samého seba a chcem vlastne zistiť, čo chcem robiť po tej strednej škole, takže ten je viac zameraný na také akože širšie sebapoznanie. Čiže so školami pracujeme, ale tie programy a naše aktivity vyslovene nepôsobia na školách. Nie s cieľom, že nechceme spolupracovať so školami, chceme a spolupracujeme veľmi, ale práve preto jednak, že nechceme tie školy ešte viac zaťažovať. Na Slovensku sú školy veľmi, veľmi presítené tým, čo všetko sa tam deje, čo všetko musia učitelia robiť. A zároveň pre mňa ešte tá dôležitejšia časť je, že my chceme vyťahovať tých stredoškolákov z toho prostredia, z tej strednej školy, z tých hlavíc, kde sedia celé hodiny
práve do prostredia, ktoré je interaktívne, kreatívne, inovačné. Čiže v každom kraji, kde my pôsobíme, tak hľadáme či už nejaký coworking alebo naozaj nejaké kreatívne miesto, kde tí mladí ľudia vedia spoznávať rôznych freelancerov, rôzne firmy a teda získavať aj iné také impulzy už len tým, že sú v tom prostredí a si povedia, že wow, že možno aj tu ja raz budem v budúcnosti pracovať a pracovať na vlastnom projekte. Říkala jste v regionech, ve kterých působíme, chápu to správně, takže působíte jenom v některých regionech Slovenska nebo napříč celým Slovenskem? Máte nějaká místa, kde jakoby ještě pořád jsou bílá místa? Áno, aj. V rámci akadémie, čo je program, ktorý prebieha striktne osobne, každý týždeň v jednotlivých krajoch, tak tam práve pôsobíme v Trenčianskom, Trnavskom, Košickom a Žilinskom kraji. Čiže každý týždeň študenti z celého regiónu sa zgrupia, alebo teda prídu do krajského mesta, do toho daného coworkingu a tam majú či už workshop, alebo pracujú na projekte v praxi s firmou, s neziskovým sektorom a s verejným sektorom. Práve ten inkubátor, a dá sa to Ideal Lab, prebieha onlineovo. To znamená, že tam máme pokrytú tú škálu študentov z celého Slovenska. Rovnako aj program, ktorý rozvíjame pre učiteľov, kde učíme učiteľov, ako viac aplikovať metódu project-based learningu priamo do stredných škôl, tak máme zapojených študentov z celého Slovenska. Čiže buď my už docestovávame do tých regiónov, kde sú oni, alebo teda tiež sa zúčastňujú rôznych online našich aktivít. Čiže je to kombinácia, ale predstavte si to, že v týchto 4 krajoch máme také naozaj skalné kamenné pobočky, kde aj nájdete našich kolegov, naše týmy, a v tých iných regiónoch sa môžu odtiaľ zapájať študenti, ale či už online formou. Niektorí študenti majú takú veľkú motiváciu, že cestujú každý týždeň 5 hodín do iného krajského mesta, aby mohli absolvovať tieto aktivity, čo si za mňa obnáša naozaj nesmierne veľkú dávku motivácie a preto sa snažíme, aby čím skôr sme mali tie kamenné pobočky aj v tých ďalších krajoch, kde ešte nemáme. Mluvíte o motivaci studentů. Já to ještě zase vrátím o otázku předtím, kterou jsem mířila právě na to, jak se vám daříte studenty, lomeno vím, že nepracujete přímo, nebo že se nesnažíte pracovat přímo v těch středních školách, ale s těma studentama, jak jste říkala, vytahovat je. Mířím k tomu, aspoň v Česku to tak máme, že dost často podobné aktivity, byť tady nemáme, dá se to, nemáme Grouni, ale míním podobné aktivity, které nějak pracují s motivovanými studenty, který se chtějí nějak rozvíjet, chtějí se posouvat v realizaci svých vlastních podnikavých nápadů. Tak vlastně ty projekty často oslovují podobnou skupinu velmi motivovaných studentů a nedaří se vlastně dostat k nim, myslím těm programům, tu většinu těch, kteří by byli určitě schopní a určitě mají spoustu zdrojů svých vlastních silných stránek na to nějaký takový projekt nastartovat, ale vlastně chybí tam nějaká ta první jiskra a schopnost vidět třeba tu příležitost a vlastně to, na co se my v Česku snažíme upozorňovat, že tady na tu velkou skupinu lidí nesmíme zapomínat, že je potřebujeme taky zapalovat a rozjiskřovat. Tak jestli se vám tohleto daří a jak, jestli mi rozumíte, na co se ptám, protože mám pocit, že vlastně tak, jak o tom mluvíte, možná, že ten problém nemáte, ale aspoň tady v Česku to je, že spousta podobných programů čeká, až k ním dojdou ta velká skupina těch studentů se svými úžasnými podnikavými nápady, ale přichází tam vlastně jenom nějaká užší, velmi motivovaná a velmi podnikavě nastavená skupinka studentů. Je to problém rovnako aj na Slovensku, že na Slovensku akoby tá miera rozdielov medzi hlavným mestom Bratislavou a potom celým Slovenskom je jedna z najväčších v rámci celej Európy. To znamená, že jednak sa to snažíme od začiatku práve robiť tým, v akých krajoch a v akých lokalitách fyzicky pôsobíme. Vyslovene nemáme aktuálne pobočku v Bratislave, hoci veľa aj z nás, ako čo sa týka členov tímu, tak sa pohybujeme v Bratislave a v okolí, ale práve vnímame, že my musíme byť tam, kde tých príležitostí majú študenti menej. Veľa študentov nám dochádza z Bratislavy, teraz už teda do tej pobočky v Trnave, predstavte si, to je to pol hodina vlakom. Nie každý to robí rád, ale zároveň si myslím, že aj pre tých mladých ľudí z Bratislavy je dôležité občas docestovať aj do iných regiónov a navnímať, ako sa to Slovensku má aj inde, ako v tom hlavnom meste. Takže to je taký ako keby základný ten demografický pilier. Raz chceme mať pobočku aj v Bratislave, ale práve to je tá posledná naplánovaná, ako keby tá čerešnička na torte.
ktorá si myslím a verím a naozaj vnímam, že bude tá najjednoduchšia, pretože tam je tých najangažovanejších mladých ľudí, aj tých kreatívnych priestorov, aj tých mentorov, aj tých firiem, s ktorými spolupracujeme naozaj najviac. A bez tej Bratislavy by my sme dnes nemohli robiť to, čo robíme potom v tých regiónoch ďalej. Takže to je taká prvá časť. A tá druhá časť je, že snažíme sa z dlhodobého hľadiska čo najviac priblížiť tým mladým ľuďom a ich jazyku. Aby to nebolo komunikované, že toto je elitný program pre, keď to veľmi zgeneralizujem, pre jednotkárov, ktorí tak či onak teraz vyhrávajú celoslovenské alebo nadnárodné olympiády a sú to tí najangažovanejší mladí ľudia. Práve sa snažíme prilákať aj študentov, ktorí sú trojkári, štvorkári, proste venujú sa športu alebo nejakej aktivite. Sú to proste tí cool guys na stredných školách, ktorí radšej v piatok nejdú do nejakej akadémie, ale idú si užívať život inde. A ukazovať im práve to, že ako im takéto aktivity môžu pomôcť do budúcna. Aby vnímali to, že raz tá stredná škola skončí a raz oni budú musieť sa vymaniť z toho prostredia mama hotelu a ísť sami bojovať za vlastnú päsť. A je dobré, keď už v tomto čase budú mať okolo seba network podobne angažovaných ľudí, ktorí niečo chcú robiť, zároveň spoznajú tú skupinu šikovných ľudí na Slovensku, ktorí už dosiahli tie veci, či už v neziskovom, verejnom alebo súkromnom sektore a zároveň oni sami budú mať nesmierne otvorené dvere do toho, čomu sa chcú v budúcnosti venovať. Či už pomocnú ruku v tom, keď chcú zakladať niečo vlastné, alebo zároveň otvorené dvere v tom, ak chcú si nájsť nejakú stáž v nejakej zaujímavej firme alebo teda v tých iných spomínaných sektoroch. Čiže je to pre nás dôležité, nehovoríme, že sme to teraz úplne krekli, ako sa hovorí. Hlási sa nám kombinácia týchto študentov, ale napríklad, čo sa týka toho programu ročného, dá sa to Academy, tak tam pri výberovom procese si na to dávame veľmi pozor. Radšej prijať študenta, ktorý má motiváciu na sebe pracovať, ale možno nemal doteraz toľko príležitostí, či už cez krúžky, aktivity, nie je to naozaj ten crème de la crème študent, ako práve toho crème de la crème študenta, ktorý bude úspešný v živote, či už absolvuje tú našu ročnú akadémiu alebo neabsolvuje. Veľmi to zjednodušujem, len chcem tým podotknúť, že je to pre nás dôležité a pracujeme s tým. Pre mňa čo najviac znamená je, keď ten študent po tej či už ročnej akadémii alebo inej aktivite príde za nami s tým, že naozaj sme mu otvorili dvere, získať cez nás nejakú príležitosť, ktorá ho posunie a zároveň aj trochu zmení optiku na Slovensko, čo je pre mňa obzvlášť dôležité. Nie je tu vôbec nič ružové, vôbec nič ideálne, nechcem zachádzať do politiky, ale asi to tiež rovnako vnímate aj v Česku, ale zároveň je tu veľa skvelých projektov a ľudí a organizácia startupov, ktoré tu robia skvelé veci a je dobré, keď ten študent to pozná ešte predtým, ako sa rozhodne ísť prípadne študovať do zahraničia, aby neodchádzal hlavne z toho Slovenska frustrovaný, takže z toho sa teším, keď sa to deje. Děkuju za krásnou odpověď. Jste říkala, že to zjednodušujete. Já si myslím, že jste to úplně nezjednodušila, že to bylo přesně to jako popsané, právě to, že je potřeba a díky za to, že to děláte, mě to dává velký smysl. A myslím si, že by k tomu tak měla přestupovat většina podobných programů, že právě nepracuje jenom s tou částí crème de la crème, ale dává si pozor na to, aby byla dostatečně nízkoprahová ta aktivita a aby se tam právě dostali i ti studenti a žáci, kteří možná v té škole zažívají neúspěch nebo nějakou formu prostě pocitu, že nemají na to, aby měnili svět kolem sebe, ale takovéhle programy jim vlastně tu příležitost nasvítí z jiného úhlu a dokážou jim vlastně, jak jste to řekla hezky, otevřít ty dveře a připravit je na tu budoucnost. Co si myslíte, že jsou nejdůležitější v tuhle chvíli dovednosti, které ať už přes vaše programy, anebo třeba ideálně i ve školách, by měli žáci a studenti získávat tak, aby na tu budoucnost byli co nejpřipravenější? Náročná otázka. Vychádzame teda aj z rámcov, ktoré sú globálne, či už napríklad z Center of Curriculum Redesign, ktorá práve hovorí, že na úspešnú budúcnosť nejakého mladého človeka potrebujeme nájsť sprienik takých troch oblastí. Inak je to tá knowledge, čo sú tie vedomosti, kde každý potrebujeme určité základy vedomosti a určite nehovorím o tom, že teória je zlá a teraz školské kurikulá by sa mali úplne rušiť. To ja si vôbec nemyslím. Takým tým druhým nosným pilierom sú práve tie soft skilly alebo zručnosti 21. storočia, ktoré vychádzajú každým rokom viac a viac do popredia a práve tie by mali doplňať tie vedomosti. Čiže aj na tých školách potrebujeme to kurikulum
trochu možno zúžovať na tie podstatnejšie veci a viac dbať na tieto zručnosti. A tou treťou nevyhnutnou časťou je práve charakter alebo etickosť, ktorá je za mňa obzvlášť dôležitá. Môžeme mať na Slovensku a v Česku veľa šikovných ľudí, ktorí majú veľa vedomostí, ktorí majú veľa zručností, ale ak nebudú mať ten správny charakter, tak aj tie naše krajiny budú ťahať nesprávnym smerom. Čiže kombinácia za mňa týchto troch vecí. My sa hlavne snažíme rozvíjať tých študentov v tých ako keby druhom a treťom, či už sú tie zručnosti 21. storočia práve v tom charaktere, ale s doplnkom aj toho knowledgeu, len tam vnímame, že to ako keby vo veľkej miere naozaj pokrýva tá škola a že tých teoretických dovedností v tej škole je aj až možno niekedy príliš už na dnešnú dobu. A zároveň, že je pre mňa ako keby tá aplikácia, že ako na to z dát, ktoré vychádzajú z našich študentov, ale aj z dát z Ministerstva školstva Slovenskej republiky, je práve prepojiť to celé s nejakou praktickou skúsenosťou. Takže my môžeme učiť študentov na workshopoch o kritickom myslení, o time managemente, o tom, ako dávať spätnú väzbu, čo všetko sú zručnosti 21. storočia. Ale ak im to nepripojíme a nepriblížime cez nejakú konkrétnu skúsenosť, tak pre nich je to opäť len z toho skillu sa stane nejaká knowledge. Takže na to, aby sa z toho skillu stalo niečo, čo si zvedomíme, potrebujeme to prepájať s praxou. A tam teda ako na to, akú sme trajektóriu zvolili my, je, že chceme tým študentom dávať skúsenosti naprieč sektormi, neziskovým, verejným, súkromným, lebo častokrát, myslím, že v Česku je to podobne, ale minimálne na Slovensku, ten tretí sektor je braný, akože je veľmi malinký a plus aj politickou situáciou je braný nie až veľmi pozitívne, takže tam potrebujeme veľmi zabrať, plus potrebujeme cez ten neziskový sektor študentom približovať aj nejakú morálnu skúsenosť, kedy či už niekto sa rozhodne časom založiť vlastnú neziskovku, alebo bude v tomto sektore pracovať, alebo len mu to priblíži to, že ja chcem dobrovoľničiť popri mojom jobe v biznise, tak to je skvelé. Cez ten verejný sektor rovnako, že častokrát vnímame, že v tom verejnom sektore sa nič nedieje a že je to plné byrokracie a úplná nuda pre stredoškolákov, ale práve vidia vďaka tejto skúsenosti, že aké zaujímavé projekty sa tam dejú a že sami vedia ovplyvniť ten svoj región, mesto Slovensko. Napríklad študenti pomáhali písať stratégiu pre Európske hlavné mesto kultúry pre Trenčín. Trenčín to aj vyhralo, takže teraz tie veci naozaj vidia priamo v praxi. A pri tej firme je to oblasť, ktorá je pre tých stredoškolákov najvzdialenejšia, v tom čase strednej školy nevedia si ju predstaviť, ale zároveň najatraktívnejšia. Takže tam je dobré, keď vidia, aké inovácie sa na tom Slovensku dejú a že aj tu máme naozaj veľa skvelých startupov, firiem, ktorých vedia byť súčasťou. To je zase to propojení toho učení se, získávání těch knowledge, těch vědomostí s tou praxí a s tím životem venku, mimo tu školu a mimo tu teorii. A vy jste hrozně hezky popsala ty 3 různé sféry, do kterých ta podnikavost může vlastně vyústit, ať už je to nezisková sféra, veřejná sféra nebo ta soukromá, podnikatelská. Na tom já se snažím vždycky jako vysvětlovat právě tu podnikavost, že tam všude může podnikavý člověk zamířit a přinese tam určitě zajímavé hodnoty a že může teda vyústit samozřejmě ta cesta v podnikání, ale když vyústí v to, že člověk nastartuje svoji vlastní neziskovku, rozhýbe nějak komunitu kolem sebe, anebo je z něj podnikavý zaměstnanec a třeba podnikavý úředník, který nějakým způsobem inovuje věci ve veřejné sféře, tak je to vždycky dobrý. Protože tenhle díl podcastu a pár dalších vlastně se hodně taky točí kolem odborného vzdělávání a měl by se nějak zamýšlet nad tím, jak a v čem se liší třeba příprava studentů v odborném vzdělávání od toho víc obecnějšího, třeba na lyceích a gymnáziích a lomeno na odborných školách. Máte nějakou za sebe představu anebo zkušenost, jestli se nějak něčem liší studenti, kteří k vám přicházejí do vašich programů právě ze škol, které jsou víc odbornější, jestli tam je nějaká nuance v tom, že jsou třeba právě, protože jsou blíž k něčemu už jako reálnějšímu a blíž k tomu, co se v reálném životě a ve světě děje, že jsou třeba podnikavější, jsou otevřený víc těm příležitostem, anebo se to nedá takhle říct. Aktuálne nedá. Vieme to skôr povedať s nejakým užším presahom na konkrétny región. Ono veľmi záleží a do dnešnej doby na Slovensku žiaľ skôr stredné odborné školy v globále alebo teda celoslovensky sú väčšinou brané ako ten ako keby druhý výber toho študenta. Ak je ten študent šikovnejší, má dobré známky, tak jednak aj on sám a hlavne rodičia ho motivujú na to, aby išiel na gymnázium, lebo odtiaľ má o mnoho viac otvorené dvere, ísť potom na vysokú školu a tak ďalej.
Tento trend sa začína postupne aj na Slovensku meniť. Prichádza veľa nových stredných odborných škôl, ktoré sú veľmi kvalitné, veľmi prepojené s praxou. Tie stredné odborné školy majú tú výhodu, že majú omnoho väčšiu slobodu potom v kurikule. V predmetoch, ktoré učia, môžu si zapojiť predmet práve podnikavosti, čo niektoré stredné školy robia, na gymnázium je to aktuálne celkom nonsens, lebo oni potrebujú ako keby toho knowledgeu obsiahnuť pomerne veľa. Ale celoslovenský je to stále trend ísť radšej na gymnázium, pokiaľ na to moje dieťa má. A teda veľa zasa zároveň aj tých stredných odborných škôl v rámci celého Slovenska nie je až tak veľmi kvalitných. Aj vzhľadom na to teda, že chodia tam možno menej motivovaní študenti a tak ďalej. Tie odbory tiež častokrát nie sú prepojené s realitou, že sú prepojené s nejakými odbormi, ktoré sú ešte aktuálne aj na tom slovenskom trhu pomerne veľké, či už je to automotív, Slovensko má veľa automobiliek, veď to poznáme, a nesústredia sa práve na také tie dovednosti, ako je podnikavosť, IT zručnosti, inovácie a tak ďalej, ale pár takýchto ako keby veľmi svetlých príkladov dobrej praxe máme. Takže žiaľ poviem, že nie. Čo sa my v tomto prípade snažíme, mať zhruba vyrovnaný počet študentov, ktorí sa k nám do programu hlásia z gymnázií versus zo stredných odborných škôl. My to vidíme v prihláške, ale potom, keď sa aj pozrieme na to, ako napríklad v tom ročnom programe tí študenti sa posunú z toho bodu, keď prichádzajú versus keď končia, robia na to aj rôzne assessmenty, tak tam práve vidíme, že študent, ktorý prišiel možno zo slabšej školy, mal aj slabšiu prihlášku, aj teda ten výberový proces bol menej bodovo ohodnotený, tak za ten rok rádovo predskočím aj tých študentov, ktorí ako keby prišli so mnoho väčšími skúsenosťami, práve preto, lebo má okolo seba inšpiráciu a vie, až kam to môže dosiahnuť, má okolo seba podobne motivovaných ľudí, ako je on sám. Čiže žiaľ nie, ale zároveň sa snažíme, aby to bolo vyrovnané. A teda verím, že do budúcich rokov tie stredné odborné školy pôjdu hore, pretože je tam veľká motivácia z Európskej únie to podporovať. Zároveň na Slovensku je duálne vzdelávanie, ktoré nie je dnes dokonalé, ale je to tiež pomerne vhodná forma, ako ten študent na strednej odbornej škole vie priamo získavať tú prax v nejakej konkrétnej firme. Čiže myslím si, že do budúcna by bolo dobré, aby študent si nevyberal gymnázium len preto, že ma tam posielajú rodičia, mám na to známky, ale práve preto, že naozaj tá moja cesta je ísť potom ďalej na vysokú školu. Právě podle těch zdrojů zase, aby si ten student uvědomil, co jsou ty jeho zdroje a jestli vedou teda směrem k obecnějšímu vzdělání, anebo třeba a bez ohledu na to, jaký mám známky, třeba k nějakému odbornějšímu, protože mě to tam víc táhne. Já myslím, že ten trend je podobný v Česku, že se to začíná taky měnit a je to dobře z mýho pohledu. Vy jste mluvila o tom, jak ti studenti procházejí tím vaším programem a že třeba někteří, kteří na začátku měli tu startovací čáru, možná někde jinde než jiní, takže vlastně se ale díky té inspiraci a mentoringu, jestli jsem to pochopila správně, tak jako rozkvetou. Tak jste mi trošku už odpověděla na moji další otázku. Jakou roli hraje vlastně mentoring v těch vašich projektech? A jestli máte nějaký konkrétní příběh, kdy ten mentoring výrazně pomohl, jo? Že opravdu tomu člověku pomohl úplně jako rozkvíst? Tých príkladov je veľmi veľa, takže skúsim sa zamyslieť nejakým konkrétnym, ale ja si myslím, že ten mentoring nemusí byť vždy pre každého. Ten mentoring u nás je dobrovoľný. V tom ročnom programe je dobrovoľný, v tom programe Ideal Lab je povinný, lebo tam ten mentoring nie je o rozvoji toho študenta, ale práve o rozvoji toho konkrétneho projektu, čo ide ruka v ruke, ale teda len pre jednoduchosť. Za mňa mentoring je dôležitá časť toho, že ten študent má možnosť otvoriť si ešte ďalšie dvere k tomu, čo chce v budúcnosti robiť. Častokrát tí študenti si volia práve mentorov, ktorí sú napríklad, že študovali na nejakej podobnej škole, ako oni chcú ísť študovať, alebo napríklad už sú v praxi a robia to, čo toho študenta láka. Alebo niekedy sú to aj naozaj, že významní manažéri alebo riaditelia rôznych firiem, organizácií, kde zasa ten študent chce vidieť, kam až ten človek môže potom dospieť časom. Čo najviac ten mentoring tým našim študentom dáva, je hlavne možnosť, ako som spomínala, otvorenia tých dverí, ale zároveň aj nahliadnutie do toho sveta, čo robí ten človek, čo by som ja časom chcel robiť. Čiže niekedy zažívame aj skúsenosť toho, že ten študent počas toho mentoringu si uvedomí, že vlastne toto ja robiť nechcem. A za mňa je to veľmi dôležité, lebo kedy na to má prísť, keď nie počas toho roku, keď je na strednej škole,
ako ísť teraz študovať na nejakú trojročného bakalára alebo 5-ročnú medicínu a tak ďalej, keď potom príde na to, že vlastne toto nie je úplne pre ňoho to pole pôsobenia, v ktorom chce nejak v budúcnosti rásť a rozvíjať sa. A veľakrát tí mentori ponúkajú aj tým našim študentom či už nejaké konkrétne stáže alebo shadowing programy, zoberú ich do ich vlastnej práce. Niektorí spoločne zakladajú vlastné projekty, čo teda nie je ako keby za nás cieľom, ale vždy sa tomu potešíme, alebo niektorým potom ponúknú aj konkrétnu pracovnú príležitosť. Čiže je to rôznorodé. Čo sa týka nejakých konkrétnych príkladov, tak napríklad mali sme študentku, ktorú veľmi zaujímalo umenie, chcela ísť práve študovať herectvo, réžiu, hudobnú produkciu, niečo medzi tým a práve teda jej mentor, ktorý je úspešným alebo významným hercom, tak jej práve ako keby pomohol v týchto jednotlivých oblastiach a nielenže pomohol v tej svojej branži, ale zároveň ju prepojil aj s ďalšími ľuďmi, ktorí sa venujú v tých iných sférach a vďaka tomu ona si mohla viac odskúšať to, čo ju viac baví, naplňa, či sa ísť viac doľava, doprava a tak ďalej. Vďaka nemu teda aj sa dostala na vysokú školu, nie preto, že by ju tam samozrejme pretlačil, ale preto, že jej pomohol sa pripraviť na tie skúšky. No a zároveň jej aj pomohol ukázať, ako to jej štúdium bude v budúcnosti vyzerať, na čo sa má pripraviť a podobne. No a takýchto príkladov máme od sfér vedy, kde máme rôznych úspešných slovenských vedcov, ktorí sú mentori, cez podnikateľov, právnikov, medikov a tak ďalej. Čiže v každej sfére tomu študentovi sa snažíme nájsť toho mentora. Minulý rok sme hľadali astrofyzikov ako špecifickú oblasť, tento rok sme hľadali kriminalistov ako mentorov, takže každý rok nás tí študenti prekvapia niečím, kde my si musíme trochu viac rozšíriť obzory a prijať do tej komunity niekoho nového, práve preto, že ten študent chce v takej oblasti pôsobiť, alebo teda to zvažuje do budúcna. Takže z Gruhni SK vlastně vzniká taková velká učící se komunita. Říkám to, respektive zdá sa to možná, vzniká veľká učící se komunita. Áno, toto sú mentori, ktorých my vlastne personalizovane oslovujeme a prepájame, čiže tam ten vzťah oproti Grovni je veľmi personalizovaný. Aj ten študent, aj ten mentor má kontaktnú osobu, pri tom Grovni je to omnoho zasa viac väčšie a otvorenejšie. Ale áno, tiež čerpáme aj z tej Grovni databázy, ale teda nie len. To jste mě přivedla na takové 2 otázky, které na to navazují. Jednak, jestli pracujete nějak aktivně a aktivně se zapojují do zpátky do DASATO programu absolventi toho programu jako mentoři a jestli nějakým způsobem sledujete jejich vlastně další cestu po tom, co z programu vystoupí a třeba se nevrátí jako mentoři, ale už pokračují po své trajektorii dál. Tak jestli ji nějak sledujete a lomeno, jestli nějak vyhodnocujete, je to takový složitý vyhodnocovat dopad takovýchhle programů, ale jestli prostě nějak měříte, co se vlastně s těma absolventama, s těma studentama děje potom, jak moc to jako vlastně tu jejich trajektorii ovlivnilo. Od minulého roku je to pre nás takou dôležitou prioritou venovať sa ešte viac alumni komunite, ako sme to robili doposiaľ a práve s tým, že už sú to stovky študentov, ktorí si prešli nejakými aktivitami, takže teraz my aj prechádzame takým intenzívnym prieskumom, ako sa majú, kde sú, kde pôsobia, ako im tie aktivity v DASATO pomohli. Snažíme sa ich prinášať do online prostredia, aby tam aj oni medzi sebou boli poprepájaní a jednak sa snažíme, aby teda oni to, čo sme im dali my, tak vrátili späť do tej spoločnosti tým aktuálnym študentom. Či už cez to, že sú ich budikmi, to je taký ako keby program pred tým mentorským, že im trochu pomáhajú zorientovať sa aj v tom programe, v aktivitách, navnímať, ako im to pomohlo, ako sa pripraviť na jednotlivé projekty a tak ďalej. A niektorých, ako ste aj spomínali, máme už nezapojených ako mentorov. Napríklad máme absolventku, ktorá pôsobí v investigatívnom centre Jana Kuciaka a rieši rôzne dôležité kauzy v rámci Slovenska. Takže to je naozaj že hotová mentorka, z ktorej sa tešíme a rovnako mnohí naši absolventi pôsobia v európskych inštitúciách, takže keď chcú tí naši študenti raz ísť takouto cestou, tak už naozaj prepájame ich s našimi konkrétnymi absolventami. A čo sa týka merania dopadu, ako som spomínala, hlavne meriame ten dopad na začiatku programu versus na konci a potom ako keby spätne časom už skôr zisťujeme, ako im tie jednotlivé časti pomohli a snažíme sa, aby ten ich commitment v tej celej komunite bol čím ďalej tým väčší a aby teda možno raz aj o 10 rokov povedali, že samozrejme za tým celým ich úspechom nie je len DASATO, to ani my si nechceme pripísať,
ale že si uvedomia, že im ten program naozaj bol v niečom inšpiráciou, možno ich dostalo nejakú prvú stáž, vďaka tomu možno vytvorili nejaký projekt a bude to pre nich nejaká transformujúca skúsenosť aj potom v budúcnosti. Vlastně hodnocení dopadu takovýchhle programů a projektů je hrozně složité právě v tom, že ten dopad se dá změřit až za velmi dlouho a je dost individuální, ale myslím si, že je důležitý, aby všechny takovéhle programy na to nějakým způsobem mysleli a vlastně sledovali právě to, co se děje po tom, co ty studenti projdou jejich rukama. Což mě vede ještě k jedné otázce, úplně zazumovat teď vaši pozornost na to, co považujete za vlastně největší úspěch, ať už Grouni, anebo dá se to, jestli je nějaký milník, který považujete jako tak tohle fakt se nám povedlo. Asi úplně nejdůležitější bylo, že se to povedlo rozjet, ale potom, co se to povedlo rozjet, tak jestli jsou nějaký takový highlights, na který jste opravdu pyšná a hrdá. Za mňa osobne je to, že sama som sa cez to našla a zistila, že naozaj toto je niečo, čomu sa chcem venovať. To je môj osobný highlight. A taký ten druhý je, že z organizácie alebo z iniciatívy, ktorá vznikla úplne z dola, že to bola iniciatíva 3 stredoškoláčok, potom sa k nám pridali ďalší stredoškoláci, tak je dnes jedna z najväčších vzdelávacích organizácií na Slovensku. Nejde o tú kvantitu alebo o tú veľkosť, ide za mňa skôr o tú kontinuitu v tom, že neprestávame a naozaj ľudia chcú pomáhať mladým ľuďom, čo mňa veľmi teší. V začiatku sme počúvali veľa o tom, že Slováci nechcú pomáhať. A my máme dnes v tej komunite naozaj tisícky ľudí, ktorí sú mentormi, sú lektormi a robia to pro bono. Cestujú z Bratislavy do Košíc na 3-hodinový workshop, aby pomohli stredoškolákom nejakým sa nájsť. To je pre mňa asi ten najväčší úspech. Tak ako sme na začiatku covidu videli veľkú solidaritu, že ľudia z balkónov tlieskali zdravotníkom, potom žiaľ to vymizlo, tak toto my vidíme dennodenne, že kohokoľvek oslovíme, tak ak nás aj odmietne, tak je to len krátkodobá vec kvôli časovej vyťaženosti, ale nie je to niečo, že by ľudia nechceli pomáhať dobrovoľne, zadarmo mladým ľuďom, práve chcú im vrácať veľa. A to je za mňa asi ten dlhodobý najväčší úspech, aj taká nádej v lepšie Slovensko a v to, že to tu má stále zmysel. A konkrétne sú to potom konkrétne čísla a dopad a že vidíme a vieme zmerať to, že tým študentom to naozaj pomáha. Veľmi ma teší, keď tí študenti sa spätne vrátia a napíšu nám recenziu, že, alebo nám povedia, že vlastne vďaka vám som sa dostal tam a tam, alebo som urobil to a to, že si zvýšia sebahodnotu alebo nejakú takú seba lásku a seba dôveru v samých seba, čo mladým ľuďom dnes veľmi, veľmi chýba. Takže asi to ma veľmi teší, že sa to deje a je to dennodenné a nie je to niečo vynútené, čo my od nich vyžadujeme, aby napísali nám testimoniál, ale že sa to stáva pravidelne každý deň a z toho sa tak teším, že tá zmena je vidieť a je pomerne rýchlo vidieť. A že je žitá a že je opravdová a je takový poselství naděje. Děkuju. Já to teď nechci úplně zastít, ale mám tady takovou otázku. Vy jste mluvila o tom, že jste se v tom našla a že vlastně považujete za velký úspěch, že se ten projekt podařilo z malého projektu 3 středoškolaček rozjet v tak velkou vlastně naškálovanou aktivitu. A je nějaký moment, protože k podnikavosti patří i schopnost pracovat s nějakou mírou chybovosti, neúspěchu, s tím, že ten člověk narazí někdy. Je nějaký moment, kdy jste na té své cestě zažila, že jako něco se nedaří, tohle to se úplně nepovedlo a co to s váma udělalo, jak jste se s tím vypořádala. Ptám se na to právě proto, že k podnikavosti patří velká míra schopnosti práce s chybou a schopnost se z ní nějak jako vlastně poučit. Tak je nějaký moment v té vaší práci, kdy jste narazila na neúspěch? Je dennodenný. Ja žijem filozofiou, že ak za deň sa viac vecí podarí ako nepodarí, tak je to úspešný deň. Je podľa mňa pravda to, že čím viac človek robí, tak tým viac robí chýb. Čiže dnes chyby, alebo zlyhania, ktoré sa nám stali na začiatku, tak mi prídu vlastne humorné, lebo sú to úplne bežné veci, ktoré dnes už sa opakujú a už vieme, ako s nimi pracovať. Ale zároveň každý deň prichádzajú nové výzvy, s ktorými musíme nejak bojovať. Určite napríklad tie zlyhania, hoci dnes ich považujem za jednoduchšie, tak keď sa stali na začiatku, boli najnáročnejšie, lebo vtedy pre nikoho to nebola platená aktivita, všetci sme to robili dobrovoľnícky, každý sme mali tlak svojich rodín a ich predstavy o našej budúcnosti a
keď som niekomu vtedy povedal, že tak ja sa venujem vzdelávaniu cez nejakú neziskovku, tak moji bratia v tom videli, že ja budem proste lekárka alebo budem nejaká IT manažérka. Tak to bolo ťažké vysvetľovať. A teda zo začiatku tie zlyhania boli hlavne o tom, že sme nevedeli. Nevedeli sme, ako tvoriť brand, ako tvoriť kurikulum, ako komunikovať s tými študentmi, ako vytvárať nejakú aplikáciu a automatizovať systémy. Takže na tomto sme sa neskutočne veľa popálili. Museli sme sa učiť dennodenne, ale myslím si, že to nás tak dosť zocelilo a pomohlo nám v tej dlhodobej nejakej trajektórii tomu, ako sa tomu venujeme. Čoho ja sa teším a chcem podotknúť, že z 3 spoluzakladateľiek celej iniciatívy sme stále 2 intenzívne v organizácii a 3 sa teraz späť vrátila vďaka tomu teda, že ja sa na chvíľu stiahnem kvôli materskej dovolenke krátkej. Takže aj to je za mňa veľký úspech, že vtedy sme netušili, ako skladať týmy a že teraz ísť vytvárať organizáciu s najlepšími kamarátkami nie je úplne najlepší nápad. Našťastie, musím si zaklopať, nám sa to podarilo a teda stále to funguje. A tie zlyhania sú hlavne v takých akože kategóriách typu vypadne vám partner finančný a teraz musíte hľadať niekoho nového, alebo že na Slovensku vláda chce zrušiť neziskové organizácie a občiansky sektor, tak riešite to právne, legálne, čo ešte musíte kde dokladovať, aby vám nezaklopala inšpekcia a mali ste proste všetko v poriadku. Cez to, že študent sa rozhodne, že z toho programu odchádza, lebo má nejakú inú príležitosť. Čiže toto sú ako keby také bežné veci, ktoré sa dejú. Žiaľ, ale zároveň hovorím, že čím sa dejú pravidelnejšie, tak tým my sme viac odolnejší a vieme voči nim reagovať. Máme už iné plány, backupy a vieme teda sa posúvať ďalej. Náš čas se pomalu chýlí ke konci. Já vám určitě dám prostor na to, jestli jsme něco nepokryli z vašeho pohledu, co by se mělo pokrýt a měli bychom říct, tak určitě to má zaznít. Já tady mám spoustu otázek, které jsme ale tím rozhovorem v podstatě vyčerpali. Mám jednu takovou na závěr, která myslím si, že je teoreticky možný, že nás bude poslouchat i velká část studentů. A ten váš vlastně příběh je kromě toho, že se bavíme o organizacích a projektech, které jste vytvořili, tak zároveň je to váš příběh. Na začátku toho příběhu muselo být nějaké nastavení vaší mysli, nějaký první krok, který se stal. Jakou radu byste dala mladým lidem, kteří chtějí být podnikaví, chtějí něco rozjet, ale bojí se ten první krok udělat? Co je ten hint, co se má stát, aby ten první krok se stal a ten člověk vykročil na tu cestu? Dôležité je povedať si, z aké motivácii to robí. Či je to preto, že chce niečo inovovať, zlepšovať vo vlastnom okolí, alebo je to preto, že chcem založiť vlastný projekt, lebo je to atraktívne a ostatní ma poklepú po ramene. Ak je to tá prvá motivácia, tak naozaj tam ak aj človek, aj ja, že za nás tá motivácia je meniť vzdelávanie na Slovensku, ale k tomu, aby sme sa mohli k tomu dostať, tak potrebujeme si to rozbiť na o mnoho menšie kroky. Čiže nezačínať hneď s veľkým sústom, že chcem zmeniť globálnu krízu na celom svete, čo je neskutočne dôležitý cieľ a krásna vízia, ale rozbiť si to do drobných cieľov, ako to postupne chcem dokázať, lebo keď ten mladý človek má takúto víziu nesmierne veľkú, tak ho to pohltí a povie si, že vlastne to sa nedá. Ale keby si to rozbil na drobné, tak vie, ako sa k tomu nejako postupne možno dostať. Hovorím, že k tej globálnej kríze, bodaj by, ale možno nejakým menším cieľom. Čo sa týka tej druhej časti mladých ľudí, nie je na tom tiež nič zlé, ak človek chce len vyskúšať si tvoriť svoj vlastný projekt, lebo je to atraktívne v jeho alebo v jej okolí. Tam je len dôležité robiť to pre nejaký vyšší zmysel. Že mňa osobne motivovalo to, že tí študenti postupne začali chodiť za mnou a povedali, že Terka, že to je super, že ja konečne vidím, že to moje vzdelávanie má zmysel. A podľa mňa, keby takúto spätnú väzbu nedostávam, tak ani mňa to neposúva ďalej. Čiže nájsť si v tom celom, že áno, chcem si vyskúšať tvorbu vlastného projektu, na tom nič nie je zlé, ale chcem to spojiť s mojou vášňou v inovácie, v ITčko, možno chcem zlepšiť, modernizovať svoj systém na škole, jednoducho spojiť si to s niečím, čo je moja vášeň, aby ma to bavilo viac ako len preto, že chcem druhým ukázať, že ja viem založiť nejaký vlastný projekt. Veľmi odporúčam neovplyvňovať sa aj negatívnou spätnou väzbou, lebo ona chodiť bude. My sme ho zažívali tiež mnohokrát od blízkych, od učiteľov, vety typu
veď choďte sa učiť, ste ešte mladí, na čo tu robíte nejaké aktivity, na to máte celý život pred sebou. A nehovorím, že to mysleli zle, podľa mňa to tí všetci ľudia mysleli dobre a mysleli to práve s presahom toho, že myslia na nás, aby sme mysleli teraz na seba a teraz sa nerozdávali druhým. Ale pre mňa to vtedy bolo, že skôr ma to ešte naštartovalo na to, keby ukázať, že a čo keď sme mladí, a čo keď nemáme skúsenosť. Takže motivujte sa aj takýmito možno odpovediami, neberte ich zle, ale zároveň nájdete si okolo seba aspoň 1, 2, 3 ľudí, ktorí nemusia vám dať ani veľa peňazí, ani žiadne peniaze, ani vlastne nič vám nemusia nejak extrémne poradiť, ale už len to, že vám povedia, že veď tak skús, tak za nás tedy bola neskutočne skvelá odpoveď. Takže možno aj rada pre ľudí, ktorí sú okolo týchto mladých ľudí, ktorí chcú podnikať a vytvoriť niečo vlastné, tak možno nemusíme vždy pomáhať najviac, ako sa dá, ale už len to, keď povieme, že veď to skús a že kedykoľvek som tu pre teba, tak je to najúžitočnejšie, čo vtedy môžete povedať. Takže skúšajte a obklopujte sa ľuďmi, ktorí vám dovolia skúšať. Myslím, že na závěr nemohlo zaznít nic krásnějšího, ale stejně vám dávám ještě prostor, Terezia, jestli chcete něco říct, ať už o Dásato, o Grouni. Možno len tak na záver, že ono aj za mňa je niekedy ťažké sa pozrieť späť, aké veci sme riešili, cez aké zlyhania sme prechádzali a aké náročné situácie sme museli riešiť, lebo keby je to trajektória 8-ročnej práce ľudí, čo tiež nie je teraz 30 rokov a možno tých 30 rokov budeme rádovo niekde inde, dúfam, ale je dôležité nepozerať sa na projekty, kde sú dnes, lebo možno niekedy vám prídu naozaj nedosiahnuteľné a naozaj ako keby nepredstaviteľné, že ja môžem vytvoriť niečo také. A to isté by ja som povedala, keby dnes viem, čo sa stalo a podarilo z Dásato, alebo z Grovni, alebo s inými projektami, ktorými som bola súčasťou alebo obklopená, tak by ma to úprimne demotivovalo. Čiže nie je ani dobre pozerať sa na úspechy ľudí, ktorí sú dokonalí na Instagrame, alebo úspechov, ktoré vidíme na LinkedIne a veľkých čísel a veľkých obratov firiem a tak ďalej. Je dôležité mať tú vlastnú víziu, vedieť, prečo to robím, ísť krok po kroku, mať okolo seba ľudí, ktorí ma motivujú, snažiť sa zlepšovať a každý deň urobiť možno o niečo trochu lepšie, urobiť nejaký mikrokrok a potom sa za tým pozrieť až o ten rok, 2, 3, kam som sa posunul a vtedy ako keby uvidíme veci, čo sme dosiahli a boli na začiatku pre nás nepredstaviteľné. Děkuji za krásná slova na závěr. Děkuji Terezii Mihalovič-Lukáčové, že byla hostkou dnešního dílu podcastu Podnikavost na ostro. Doufám, že jste navnímali poselství naděje a poselství toho, jak člověk se může, ať už mladý nebo starší, vydat na podnikavou cestu a jak je důležité mít kolem sebe dobrý tým, dobrou partu lidí a věřit své vlastní intuici a svému vlastnímu citu pro smysl toho, co děláme. Terezie, děkuji ještě jednou. Ďakujem taktiež za pozvanie. Držím palce, ať už vašim projektům, tak vám, ať se vám teď daří v nejbližších týdnech a měsících a letech do budoucna. Věřím, že se zase potkáme. Moc mě těšilo. Ďakujem veľmi pekne. Rovnako. Mějte se hezky. Nashledanou. Dovidenia. Tento díl podcastu Podnikavost na ostro je realizován v rámci projektu Podnikaví středoškoláci – Cesta k zvýšení atraktivnosti odborného vzdělávání a přípravy. Projekt je spolufinancován Evropskou unií. Vyjádřené názory a postoje jsou však jen názory a prohlášeními autorů a nemusí nutně odrážet názory a stanoviska Evropské unie. Evropská unie ani orgán udělující grant za ně nenesou odpovědnost.